Mami, kde si? Už som skončil. Únos syna známej novinárky Gabriele! Je práca pre celé oddelenie. Majte všetci oči na stokách. Pomoc! No iba Blanka dokáže zistiť, mám niečo, bači galupo, že tu ide o viac než výkupné. Niečo by ste o synovi mali vedieť. Sledujte premiérovú epizódu krimiseriálu Môj syn je v rukách šialenca a jedinou našou nádejou je stážistka. Blanka už teraz na Vojo a v pondelok o 21.55 na Markíze.